Počúvajte, však vám nezumiem. Co to zbierali? Ja viem, že nebudem. Ale dobre, načistá, že ofenzívne. Nemám to hrať, teraz ja sú tu mám navyše. Ej, faul! Dobrá, Peťo. Peťo, dobrá. Pískaj to! Dobre, ja viem. Vážim od jedného! Odrikuj!
sa a zastupovať sa vzadu, hej, keď ja alebo Joey vybehneme, tak... Poďte na. Poďme to tak. Poď. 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 Výborne, výborne, poď na strel. Poď, poď. Poď aj Miro, ide kde žá. Dobrá strela. Čo? Svali. Máme už na to pomoha. Dobre, to už tých 25 bude istý 100%. Ja tak opatrne. Nikto dozadu povie. Dobre, poď, poď, rýchli, rýchli. Ale Dobre,
prestriedanie, Duško. No, poď. Ale máme vysoko, bravo. Mohutného a vysoko. Čo to? Už je lepšie? Už je lepšie? Však nie. Nebraním veľa, však mi ani nenahrávam poriadne. Čo chceš braniť? Peď odtaň! Keď mi prejde, pokud tak neprejde. Alebo vôbec mi dostaneš lepšie. Daj mu Sašovi napravo. A Saša bol tam kurva čistý úplne. Kú Saša! Čekaj nám Saša, to dá. Výborá! Postav! Pekne, on si ma trošku do zemi tlačiť. Môžem ísť aj na keď. To je ono, pekná! Mala oči. O víťazný. Bol sme dali. Super. Videli ho práve. O víťazný. Peťo, hore treba ísť, Peťo. Čo robí Karolina? Prvý zápas. Poď, Dušan, poď. Dešaj, dešaj, Palo. Kedy hra Zelenka, nevedeš? Hej. Hej, dopúdol. Jasné. Ale máš odrieť. Ľuško! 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 Poď, rýchli. Máme tu vodu nejakú? Ne. Teraz som došiel. Dobre, poďte. Teraz som došiel a kvôli... Ty nehráš, Jožko? Prečo? Tak, poďme. Ľubo, čisté konto, Ľubo.
Jako určitě. Dobre, ale to čo je? Je to na motorke, šanuje sa. No! Dvaja! Dole, Robo, dole!